Milí priatelia, ja volám sa Jano Hamorský, som realitný fotograf a dovolte, aby som vás dnes privítal na veľmi obľúbenom banskobystrickom sídlisku Radvaň na Sládkovičovej ulici. Budeme tu dnes skenovať krásny zrekonštruovaný jednoizbový byt, ktorý pre vás pripravil môj pravidelný zákazník Walter Breuer z realitnej kancelárie Butterfly Reality. Tak nech sa páči, poďme hore, kde už nás Walter očakáva. Ahoj Walter. Ahoj Janko. Tak čo si dnes pre svojich zákazníkov pripravil? Dneska som pre vás pripravil v lukratívnej lokalite Radvaň krásny jednoizbový byt, komplet zariadený o rozlohe 38 m štvorcových, kde prebehla kompletná rekonštrukcia. Tento byt je aj komplet zariadený, sa tak aj predáva, kde je dispozícia vstup do bytu s obstavanou skriňou, kde je potom prechod do kúpeľky s vaňou, umývadlou a WC, a potom je prechod do priestrannej veľkej izby, kde sa ide do kuchyne, kde je kuchynská linka so zabudovanými spotrebičmi, plynovarná doska, teplovzdušná rúra, umývačka riadu, chladnička, mikrovlnka, všetko to tu komplet je zariadené. Čiže všetko tak aj ostáva, tak ako tu vidíme, to znamená, že ten potenciálny kupujúci môže prísť s malým kufríkom, s osobnými vecami a môže bývať v ten deň, ako to kúpi. Presne tak. Perfektne. Tak poďme na to, ideme skenovať. Volám sa Walter Breuer, som realitným maklérom Butterfly Reality. Ak vás tento jedinečný jednoizbový byt upútal, neváhajte a kontaktujte ma.